Ja mám obrovský záujem, aby táto vláda bola silná a stabilná, pretože inak neprežijeme. Dnes sme mali možnosť sledovať reláciu v politike, kde hosťom bol Robert Fico. Hlavnou témou bola stabilita koalície a postoj opozície. A ukázalo sa, že premiér sa snaží jasne definovať, kde stojí jeho vláda a čo očakáva od ostatných politických strán. Fico počas relácie viacerokrát zdôraznil, že vládna koalícia je stabilná. Podľa neho sú vnútorné spory medzi koaličnými partnermi normálne, ale nemali by zasahovať do riadneho fungovania vlády. Pán redaktor, nikdy sme nikoho nevylučovali zo spolupráce. Je tak alebo tak nie je. Poznali ste niekedy moje vyjadrenie pred parlamentnými voľbami, že s týmto v živote nepôjdem? Ľudia rozhodujú. Ľudia tie karty nejako rozdajú. A potom si sademe za ten okrúhly stôl, každý vyberá nejaké karty a potom môžete mať hrdinské reči. Potom môžete povedať, aha, tak s tebou nejdem, lebo mám dosť. Alebo sklopíte uši a poviete, no tak na to, kto som všeličo natáral, ale asi mi nezostane nič iné, si sadnute sa rozprávať. Principiálna zásada v Smere. Nekomentuj prieskumy verejnej mienky a nevylučuj a nepotvrdzuj nikoho za predvoľbové spolupráci ako také. Takže áno, ak Tibor Gašpar povedal, že si vie predstaviť spoluprácu aj s republikou, ja odpovedám samozrejme, že si to viem predstaviť, ale nezostavujem vládu. Len v princípe, že nikoho nevylučujem, nikoho nepotvrdzujem, by som teraz musel povedať, že nebudem sa k tomu vyjadrovať. Jasné? Prečo nie? Poukázal na to, že energia koalície by sa mala sústrediť na riešenia pre ľudí, nie na interné hádky alebo politické intrigy. Premiér vyjadril presvedčenie, že jeho strana, Smer SD, je pripravená spolupracovať s ostatnými koaličnými partnermi a nevylučuje ani spoluprácu s mimoparlamentnými stranami, ak by to bolo v záujme stability Slovenska. Toto tvrdenie ukazuje, že Fico sa snaží prezentovať obraz otebrenej a flexibilnej koalície, ktorá dokáže reagovať na aktuálne výzvy. Ja sa naozaj chcem sústrediť na silný, nechcem povedať, že leadership, to je také cudzie slovo, ktoré sa nemá v slovenčine používať. Chcem sa sústrediť na to, aby riadenie štátu malo nejaký charakter, malo nejakú formu, aby každý vedel, o čo predsedovi vlády ide. To, čo má prejsť, prešlo. Rozpočet prešiel. Dôležité zákony, rôzne novelizácie, ktoré mimoriadne dôležité boli, prešli. Či to bola novelizácia trestného zákona, trestného poriadku, ostatné veci. Všetky podstatné veci, ktoré sú dôležité pre chod tohto štátu, prechádzajú. Z relácie bolo jasné, že Fico považuje stabilitu koalície za kľúčovú pre úspešné vládnutie. Podľa jeho slov ľudí nezaujíma, kto sa s kým pohádal v politike. Ľudí zaujíma, či vláda dokáže riešiť ich každodenné problémy, ako je práca, bezpečnosť a dôstojný život. Keď sa debata presunula k opozícii, Fico kritizoval jej prístup. Podľa neho opozícia často kritizuje bez toho, aby navrhovala konkrétne riešenia. Skúma tlak opozície na ulici a mediálne útoky a upozorňuje, že politické spory by mali byť vedené v parlamente a nie na námestiach. Premiér jasne povedal, že Slovensko nepotrebuje vládu protestov, ale vládu práce. To odráža jeho postoj, že politická aktivita opozície by mala byť konštruktívna, nie destruktívna. Dúfam, že nechcete, aby parlament vyzeral tak, ako robila opozícia na decembrovej schôdzi. To nemá nič spoločné s kultúrou, to nemá nič spoločné s politikou. Vždy som bol presvedčený, pán redaktor, že demokracia je súťaž najlepších o najlepšie myšlienky. Veď oni súťažia o to, kto je najväčší hlupák a blbec a kto z nich vyzerá čo najhoršie pred televíznymi kamerami. Fico tiež viackrát pripomenul, že vláda vznikla na základe demokratických volieb a pokiaľ má dôveru občanov, bude pokračovať vo svojej práci bez ohľadu na tlak opozície či médií. Zaujímavé je, že Fico sa snažil oddeliť vnútorné spory koalície od kritiky opozície. Podľa neho koalícia musí byť jednotná, aby Slovensko zostalo stabilné, zatiaľ čo opozícia sa často sústreďuje na rozvracanie vládnej práce a vyvolávanie napätia. Celkovo relácia ukázala, že Fico sa snaží prezentovať obraz pevnej a sústredenej vlády, ktorá chce dovládnuť a riešiť priority pre ľudí. Jeho komunikácia sa zameriava na stabilitu a jasnú hierarchiu hodnôt. Koalícia drží spolu, opozícia by mala ponúknuť riešenia a politická energia by mala ísť do parlamentnej práce, nie do ulic. V súhrne teda môžeme povedať, že Fico počas relácie jasne načrtol rozdiel medzi vládnou koalíciou, ktorá je pripravená pracovať a hľadať riešenia, a opozičnými stranami, ktoré podľa neho často reagujú viac kriticky než konštruktívne. Ďakujem, že ste sledovali toto video. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať odber a like. Napíšte aj svoj názor do komentára, pretože ma naozaj zaujíma, čo si myslíte. Pán predseda vlády, ďakujem pekne za rozhovor. A ja ďakujem za možnosť niekedy niečo aj plynule povedať. Ďakujem pekne, veľmi si to vážim.